Chalani, je voľná. Ahojte, opäť sme sa vydali s našim mikrofónom do ulic Bratislavy. Tentokrát v duchu hesla Šťastie je na dosah, a to doslova. Našich respondentov sa budeme tentokrát pýtať, akým sladkým komplimentom by zbalili alebo zbalili svojho partnera. Tých najodvážnejších odmeníme cukrovinkami od spoločnosti Pepres. Tak poďme na to. Ahoj, máš priateľku, prosím ťa? Žiaľ nie. Áno, mám. Ahoj, nemám. Aktuálne nie. Partnera? Nie. Ahoj, máš priateľa? Ahoj, áno, mám. Nie. Nie, nemám. Kebyže máš nejakú ženu svojho srdca alebo chceš zbaliť nejaké dievča, tak aký sladký kompliment by si použil? Fú, to je veľmi náročná otázka. Ak by mala tvoje oči, tak by som sa zameral asi na oči. Dlho som nebalil, takže vôbec neviem. Ešte to musím oprašiť tie citaty. Ľúbim ťa. No. Milé. Milé, jednoduché a funguje to. Hej. Asi, áno. Keď sme sa zasnúbili, tak som jej dal dve možnosti. Boli sme pri jazierku, že buď si ma zoberie, alebo ho utopím v tom jazierku. Ona povedala, dobre, zoberiem si ťa. No, asi sa mi pri tebe rozbušilo srdce. Fakt moc, takže asi taký. Zbalil som ho na turbo punch na vianočných trhoch. A keď ti teda dáva nejaký kompliment, keďže teda asi ste spolu, takže čo ťa tak naozaj poteší? Keď mi povieš, že som kreatívna. O, to som nečakala, to je dobrá odpoveď. Ja fakt neviem, akože všetko milé poteší. Možno aj kľudne napríklad to oblečenie by potešilo, keby pochválal. Ahoj, prvá otázka mala byť, že či máš partnerku, ale to sa nebudem pýtať, to vidím. Takže druhú ti dám rovno, že na aký kompliment sladký si ju zbalil, alebo že aký kompliment má rada. Neviem si, ak to rozpomenúť, možno, že mohla ona viacej posúdiť ako ja. Nie, nechám to na teba. Ale tak jednoduché, že proste dobre vyzerá, že je pekná. Aký kompliment si položil na to, aby si svoju polovičku zbalil, alebo akým ju rád potešíš? Si nádherná. Môžeš sa do toho zapojiť? A mňa napadol hneď jeden kompliment, ktorý veľmi často využívam a dá sa to použiť aj na tebe, že by som ti pochválil oči. Že ahoj, že máš krásne oči a už by to ďalej pokračovalo. Čiže tak nejako asi. Dobre, dobre, takže Filip odpovedá aj za svojich kamarátov a my pokračujeme ďalej. A čo tá sladkosť? Však nech, choď už s ňou, choď už. Ďakujeme. Nech sa ti páči. Ja ti dám za to takúto cukrovinku. Môžeš mu príde, sú tam aj srdiečka. Ja k tomu nemám čo dodať, iba ti dať tento darček, ktorý môžeš teda priniesť. Bude veľmi rada. A gratulujem teda k zasnúbam. Ďakujem. Toto boli tie najsladšie komplimenty mladých Slovákov. Ak nemáš svoju polovičku, tak nezúfaj, svoj život si môžeš osladiť takýmito cukrovinkami a ty nezabudni na spotrebiteľskú súťaž s doktorom Gerardom Viac spolu, kde hráš o stovky hodnotných cien a 8550 eur v hotovosti. Link nájdeš v popise a ja si idem niečo dopriať. Dám. Daj si. Naozaj nič nie, len nezjem celé balenie sama. Dobre, ďakujem. Není zač. Máme radi refresh.